stretnúť, tak ak vás tu ešte nájdem, tak potom vám porozprávame. Budeme informovať všetci traja, ideme tam celý tím, Gröling a Maria Kolíková prídu ešte, čiže potom vám povieme, čo sa stalo. A premiér Heger mal taký status, že akože však ešte sa nejako dohodníme. Tak je dohoda možná? Ja si myslím, že nie je na mieste otázka, s čím my ideme. My sme sa veľmi jasne vyjadrili. A ja osobne sem idem preto, lebo ma pozval môj šéf. Ja mám s Edom Hegerom dobrý vzťah, založený na obojstrannom rešpekte, a keď môj šéf ma pozve na stretnutie, tak patrí sa tam ísť, aj keď neviem presne, o čom to bude. Ak sa dnes nedohodnete, ministri odstúpia hneď a budú čakať. Hypotetizujete, pán Korda, a ja vám na túto otázku možno odpoviem po stretnutí a možno neodpoviem. No dobre. No vidíte. Tak, pekný deň vám prajem. Dobre. No vidíte.